Ideme sa staviť na ubytovanie a tamto je môj dom. Takže musíme ísť tam ku Gimply. To je ešte dlhá cesta. Sme v námestove a takú moju, neviem čo, asi kamarátku. Ideme do jej ubytka a teraz sneží riadne. Dobre, riadne sa... Že? Vidíte tam Gimpel, tú rúžovú stenu. No, ešte máme dosť dlhú cestu. Ale veď, budeme ako na severnom pole, pamätáš? Čo? Museli veľa chodiť. No. Vidíte tam tú rúžovú stenu? No tak to už je ten Gimpel, tam dať, kde za ním už to je. Hoja! Kde to auto? Chcela tam robiť také, že sa zasnežené, chápeš? Ide. No, tak trošku ma tu uklamala moja kamarátka snehom a sa mi vypla kamera. Vidíte, že mám mokrú ruku. Neviem, či to je vidno. Hej, vidíte také leskle, tak to je moja mokrá ruka. Kde auto? Rýchlo prebehnime. Huja! Hoky. Nejde nič. Rovno poďme na druhú. Čo? Aj tak, lebo tu je ubytko aj tak. Tam to ide až vzadu. Tam je môj tieň. Please, help me. Prosím. Mne odpadne ruka, ako držím ten mobil. Jednu mám vo vrecku, vidíte? Tu je. Dám si ju do vrecka. A jednou držím mobil. No, díky tomuto spoznám, že je tuto ubytko. Díky tomuto kameni. Neviem, čo to je. Poď! Čo robíš? A tu je to. Už sa končí, tak prestrihnem. Majú bazén a tu je ich ubytko, takže čú!